Je to tam! Sme prví! Crash Bandicoot je prvý a získava fialový diamant! Neuveriteľné! Ahoj, ja som Focus a vítam vás u nového videa. Dneska tu máme tretie pokračovanie z Crasha Bandicoota. Dámy a páni, neuveríte tomu, ale bol fakt ťažký súboj s tým bossom, čo je vlastne na druhom leveli akoby. Dámy a páni, bolo to mimoriadne ťažké, hral som to ale pol hodinu a nevedel som to vôbec prejsť. Takže potom som s tom musel viackrát zahrať, aby som to proste prešiel. Teraz tu máme nejakú čínsku onú stavbu. Celkom pekne vypadá tá čínska stavba. Máme tu od čísiel 11, 12, 13, 14, 15. Dobre, dámy a páni, čo hovoríte na moje intro nové? Každopádne, ja si myslím, že je celkom pekné to intro. Môžeme ísť na to. 11. To som zvedavý, čo nás tu bude čakať. Ohnivé, 12. Vo vode, 12 vo vode, 13. To je niečo nočné. Road Crash, toto bude tiež asi na motorke, ale nočné. 15. Double Header, to neviem, to už si nepamätám. Takže tuto nebudú tie lietadla, myslel som, že v tejto časti budú tie lietadla, ale nebudú tu. Som zvedavý, či bude aj v tejto časti ťažký boss. Keď prejdem, myslím akože keď prejdem všetky kola, že či tu bude ťažký boss. Tuto ma tuším bude gula naháňať, alebo zase dinosaurus. Počkajte, je minenku, to idem opačne, ja som ani nevedel. Počkaj, a čo by sa stalo, keby som išiel tady to? Ja však tam sa nedá ísť, takže tuto idem opačne, úplne ma to doplietlo. Dá sa tam vyskočiť? Hej, tam je život. Aha, dva razy môžem vyskočiť. Oh, vie. A nemôžem ho zobrať. Jak to je možné? Nedá sa zobrať ten život, je tam život, chcel by som ho zobrať, ale nemôžem. Toto čo je pre boha? Bing. Oh, prišiel som o Umbru, nevadí. Čo je? Bing, tam máš. Keď prejdem pomedzi to je pohoda. Čo je, aká sliepka, či čo to je? Zase netopier. Bang. Jackpoint je veľmi dôležitý. Zase tá sliepka hompalajúca. Ja som sa už zlakol, že spadnem do ohňa. Toto bolo ocho. Tu je dinosaurík. Super, ideme na dinosaury. Dinosauriku. On veľa skáče. On proste úplne dobre skáče, ty vole. Nesmiem teraz oného zničiť, toho dinosaura. Nesmiem ho zabiť. Bang. Dinosaurik. Poď, ideme. Bang. Skočili sme. Či teda preskočili sme ho. Bang. Bang. Keď tu je zase tie oné výpary sopečné. Dinosaurík. Škoda. Ja chcem ešte jazdiť na dinosaurí, už nemôžem ďalej. Škoda. Ale som tam rýchlo oné. Bral tú krabicu. Diamant, super. Diamant. Ja som sa už zlakol, že proste. Ne, musím to zobrať. Nedá sa tam? Môžem ísť, super. Som sa zlakol, že sa tam nebude dať. Potom by som musel ísť cez tie oné zelené bomby. Jeden bomby. Takže máme hneď jackpoint. Jackpoint teda oný bonus. Tie lepky, aké sú tam na tej stene, ty kokos.
Škoda, že sa táto krabica... Oh, oh shit. Budeme potrebovať jedna, druhá. Jedna. Okej. Nie, ja som myslel, že už padnem dole, ty kokos. Toto sa nedá zobrať. Jak to zoberem? To je blbosť. Jak zoberem ten oný život? Nezmyselné. To nedomysleli. Na to by som asi niečo potreboval. Možno, že umbru. Možno, že umbru by som na to potreboval, ale by som zobral hen tie krabice, neviem. Nebudeme si klamať. Teraz pôjde po mne dinosaurus. Prešlo tu checkpoint. Počkaj. Tak. No, nehovorím, už ide po mne. To čo je? To ma urychluje. A jasné. No nič, budem ja budem len skákať. No a už ma sundal hneď. No nebudem brať žiadne krabice, budem len preskakovať všetko. Ó, oh, už je za mnou, už je za mnou. Už je za mnou, oh shit. Oh shit. Už je hneď za mnou, ty kokos. Á, ja sa bojím. Super. To bolo celkom ľahké toto kolo. To sme dali jak šéfikovia. Horšie bude, keď to budem hrať na čas. Abo na krabice, to bude problém. Na čas možno nie, lebo však to len prebehnem rýchlo. Ale krabice, to nebudem stíhať zbierať, lebo však keď ma bude naháňať, tak budem si musieť dávať bacha, aby ma nechytil, a ešte budem musieť všetky krabice zobrať. Úplne každú jednu krabicu, ľudia, takže to bude problém. No, máme tu zase vodné, toto je pohodičke. Všetky krabice musíme zobrať. TNTčka. Pre istotu budem aj dopredu strieľať, keby to náhodou nejakí žraloci boli, alebo niečo také. No a nehovorím, bomba, bomba, nepribližil sa pri mňa, super, bomba. Odišla si, super. Oh, ryba nafukujúca. Zase sa nafúkla, dobre. Tam máš. Máš to mít. Dobre, my ideme ďalej, guys. Toto je úplne easy, toto je úplne ľahké. Len sa bojím tých hadov, možno, že tých hadov nedám. Zas keď tu budú tí hadi. No, s Bohom. Aha, dal som jedného hada. Dobre, super, dal som ho dole. Žralok, Daniel žraloky opäť. Počkaj. Super, dali sme ho dole, žraloka. Jackpoint, umbru. Ó, wow, tu sú aké one víry. Počkaj, ono ma to vťahne aj. Ono ma to môže aj vťahnuť. Počkaj, bomba, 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 ne, nepribližujú sa pri mňa. Jojojojojojoj, umbra sa mi už aj zničila. No, to kvôli tej bombe. Keby tam nebola tá bomba, tak by sa mi nezničila umbra. To nemyslíš vážne, tu je ryba nafukujúca. Oh je, ešte že nie je na mňa. Ó, oh, život, to je super, život, bez života by sme boli v prdeli. Bez života by to nebolo ono. To si robíš srandu. Vážne ma mohol žralok zožrať takto. To bol úplne easy kill. Pozor, pozor, pozor. Pozor na bombu. Bomba vždycky vie ohroziť náš život. A my... No tak toto akože čo som spravil. 49. 51 jablok, čiže nám ešte chýba 49 jablok. Opatrne, opatrne. Bang. Zase sú tu tie víry. A opäť aj nafukujúca ryba. Aby toho nebolo málo, aj nafukujúca ryba. Poď, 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 poď. Super, máme to. Zase Daniel žraloky. Super. Už sa pomaly asi aj blížime ku koncu, či?
Mhm, tak toto je ako s ničím, keď... Ale to by som asi musel mať všetky krabice, aby sa mi to otvorilo hento. Zase tie one, hady? Hady, blbe. Opatrne, opatrne, Jeminenku, toto by bolo fakt škoda, keby som sa na takejto... Na takejto elektrickej stene zabil. Nafukujúce je one. Dobre. Jackpoint, ten sa vždycky zide. O, máme tu zase túto onu. Braň. Teda toto one. Tento skúter, alebo jak by som to nazval. Friskuta tu mám zase. Vodný, vodného friskuta. A môžem ísť aj dovnútra s týmto? Jej. A môžeme aj prejsť toto, to je aké dobré. O, no jasné, a už som si to aj zničil. Mohol som ešte ďalej pokračovať, nevadí, no. To bolo jaké easy, hento. Počkaj, toto by som mal zničiť. Jasné. 49 krabíc z 83, to som boh vie čo nevyhral, to nie je žiadna výhra v lotérii. Krešik, vyhoď ten fialový diamant, super. Dobre, tu sme, počkaj, tu som nebol, tuto som bol, na 12-ke som bol, jasné, na 12-ke som bol, teraz ideme na 13-ku. To bude nočná mapa. To bude vlastne, toto sú skoro všetky mapy sa opakujú, len tam je nočné prostredie. Len je proste zmenené nočné prostredie. Jasné, však toto som hral. A nie, neopakuje sa vlastne podobný princíp tých map. Len je niečo zmenené. Ne? Oh shit. Ja toto si pamätám, toto som oné, toto je dosť ťažké kolo toto. Lietajúci koberec, som Aladín. Ohoho, lietajúci koberček. Zase ten vysávač z eBayu. Či z IKEA, či čo som to hovoril v minulej časti. Ó, máme zase život. Život je najdôležitejšia vec. Som Aladín. A henty oni, henty idioti sem hádžu. Počkaj, môžem... Aha, dva razy môžem vyskočiť. Ó, bang, to bolo chlop. Jackpoint, ten je veľmi dôležitý, ten sa vždycky zide. Zase tu je ten kráb, dokonca tu máme aj vysávač z eBayu. Super. Krabík. Bang, tam máš. Počkaj, musíme ísť sem úplne. Dobre, pusti sa. Super, krabica, jablko nesmie nikdy chýbať. Musíme dodržiavať vitamíny. Chcel som povedať, musíme dodržiavať pitný režim. Krab, ty choď preč. O, nie, ja som chcel oné na ten oný koberec, aby som bol lietajúci Aladín. OK, takže teraz... Hneď to dáme preč. Vysávač z eBayu, choď preč. OK. Krab, ty choď preč. Toto je také blbe, že to neviem z boku odhadnúť, že či sa dobre držím. Tak. Musíme ísť úplne do boku a takto sa musím. Musím byť úplne na rohu. Tak a teraz sa pustiť. Bo ja som to nevedel dobre odhadnúť. Bo ja som bol úplne, že na boku a ja som sa pustil a vtedy som akurát padol. A máme tu hneď bonus. Ježiš, jak som sa zlakol, že to preskočím celé. Super, guys, teším sa na bonus. Čo ma tu bude čakať nového. Tak to si robí srandu, toto ja nepreskočím, to ja nedám. Počkaj, jedine, že by som sa rozbehol. To sa nedá, to jak mám preskočiť. Ježiš, na čo som išiel na bonus a už som tam skoro bol. Počkaj, hop, hop, teraz, hop, hop, hop. Tak nič. Hop, hop. Hop, hop, toto nedám, fakt. Už som tam skoro bol. To sa nedá. Počkaj, ja nemôžem akože keď vyskočím. To sa nedá dať. Počkaj, že jedine, že by som takto, teraz vyskočil. Alebo takto, tak nič.
Alebo takto? To sa nedá. Nedá sa to nejako resetnúť alebo čo? Lebo toto je nemožné kolo. No, hen tak, keby som vyskočil. A však predtým som normálne vo vzduchu sa odrazil. To sa nedá? Vo vzduchu, takto. No, takéto niečo. Do pizdy. Nevadí, nedá sa to, nedal by som to aj tak či tak. Je to ťažké ten bonus. Diamant je dôležitý. Hej bráško, ty sa mi to nepleť, hodím ťa do ohňa. Ne, pozor. Jak sa kúknu, že či to dohasí. Umbra, tá je dôležitá. Náš starý dobrý kamarát Umbra. TNTčko, pozor guys, ešte že som... Ooo, TNTčko. TNTčko sa tam len tak kúka na mňa a hovorí si, že... Ja ťa dneska zabijem. Ale ne, ne, TNTčko, to sa nestane. Lietajúci koberec, o, zase sme Aladín, oh yeah. Kúpte si koberce z dekodomu, sú najlacnejšie. Hej, bráško, ty sa mi to nepleť. Počkaj. Bomba, bomba, ne, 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 ne. Prosím, bomba, nebuchni, nezabij ma. Super. O, ešte, že si ma nezabila. O, to čo som, jak skočil na ten koberec. Počkaj, krabice musím zobrať, ja už som mu preskočil. Vyskoč. Tak. Tak, ešte jedno jablčko. Jackpoint tu máme, super. Oh. Aladín. Oh, vie. Ježišmarja. Zase ten, oné, vysávač z eBayu. Tu poletuje. Vysávač z eBayu, preč, choď. Super. Toto stačí len na toto skočiť a ono to buchne a jeho to zabije, nie? 2, 1. Bang! Už by ho to malo zabiť, jasné. Jožko, dobre si to vypočítal. Nebude tu zase ten krab. Musím sa dať do boku úplne. A teraz sa pustiť. Teraz zase do boku úplne. Bang, kráp už je mŕtvý. Pusti sa, super. A už sme v cieli. 64 krabíc z 85. To sme celkom dobre na tom. Tiež by bol aj ten strieborný diamant, ale zase nemôžeme byť taký náročný. Musím si postačiť s tým, čo mám dôležité, že mám fialový diamant. Dúfam, že v týchto kolách nebude ťažký boss, lebo ak hej, tak to bude akože amen tma. Máme tu zase nočný závod, či to je normálny? Či to je normálny závod, jasné, road crash. A budeme tiež na motorke, ja si myslím. Á, jasné, na motorke. Už bude zo mňa za chvíľku oný Schumacher. A toto bude ťažšie teraz, lebo tu budú tuším jamy, nie náhodou? Áno, jasné, jamy sú tu. Jamy nám sem pribudli. Nevadí, ale ja som najlepší pretekár. Ó, tí formule dokonca skačú aj. Oni dokonca idú aj na one, na mostiky, či nie? Aha, ma to zdržalo. Koľkatý som? Siedmy som. Musím obehnúť ešte siedmých predo mňa, či šiestich? Šiestich musím ešte obehnúť, jasné. Motokára, preč, choď! Netrep sa mi tu, o, ty kokos. Skokanský. Šiesti som, super. To sme dobre na tom, poď motorečka, pekač, pridaj. Pekač, poď. Ne. On sa ma snaží vytlačiť. Mohol som zobrať hento. Piatý som, super. Musíme aj tohto obehnúť. Teraz. Bam! Tak to si robíš srandu, on ma vytlačil. To je jaký žebrak. Antino, ty si jaký žebrak. Zrýchlenie, je to tam. Musíme ich obehnúť všetkých. Policajti, neblokujte ma. Ja som nič nepil, ja som čistý. Ó, tu sú aké hnusné zakrúty. A zase, poď, zoberieme, obehneme aj tohto.
Bang, obehneme ho. Nie, prosím, tu som kde išiel až. Poď. Bang. Ty to si robíš srandu. Počkaj, ale by som mohol byť aj one tretí. No, už som prehral. Toto už je automatika, už som prehral. Tu sú jamy, aké nechutné, aj zakrutí. To sa nedá, to je úplne hardcore. Ja si myslím, že aby som získal fialový ten diamant, fialový diamant, musím byť asi tretí. Teda aspoň minimálne by som mal byť tretí. Ale neviem, nebudem klamať, radšej, budem radšej prvý, budem sa snažiť radšej byť prvý. Ale my to dáme aj po druhýkrát. My to dáme aj po druhýkrát. Pretože som silný a verím si, som najlepší pretekár. Schumacher, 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 Crash Bandicoot. Poď, Schumacher, 3, 2, 1, ideš! No tak toto, toto je, keď som išiel na bicykli, to rovno bicykel mu mohli dať, dámy a páni. Ó, tu je jaká prúdka zakrúta, dámy a páni. Jablka, zobri jablčka, budeš mať veľa zdravia. Budeš veľmi aktívny, vitálny, budeš... Bude ti to podporovať rast chlpov, budeš chlpatý jak opica. Pretože budeš papať veľmi jablčiek veľa. Pozor, Motorola sa ma snaží vytlačiť. Motokára, dámy a páni, sa ma snaží vytlačiť. A policajti sú akurát tu. A sedí tam akurát v policajnom aute Semir. Semir a Schumacher. S DiCapriom, OK. A máme tu skokanský mostík, dámy a páni. Ó, a motokára. A preskočíme motokáru a je to tam. Predbehli sme, sme piatí momentálne. Crash Bandicoot sa blíži ku cieľu. Sice sme ešte len začali, ale už sa blížime ku cieľu. Pozor, a prúdka zakrutá, levá 3, pravá 3, oh yeah. Crash sa snaží obehnúť ďalšiu motokáru. Dámy a páni, pozor, a je to tam, sme štvrtý, Crash Bandicoot je štvrtý. Neuveriteľné, neuveriteľný pokus o výhru, dámy a páni. A pozor, bude, je to napínavé. Crash Bandicoot sa snaží obehnúť ďalšieho pretekára, ďalšieho hráča. A je to neuveriteľné, ale Crash Bandicoot obehol tretieho hráča a Crash Bandicoot je tretí momentálne. Ó, a policajti, Semir Gerkan sa snaží chytiť Crasha Bandicoota na bicykli. Ó, neuveriteľné, dámy a páni, ale Crash Bandicoot obehol ďalšieho. Crash Bandicoot je druhý, dámy a páni, neuveriteľné. A Crash Bandicoot sa snaží obehnúť aj prvého, neuveriteľné. Neuveriteľný zákrok. Crash Bandicoot sa snaží obehnúť ďalšieho, dámy a páni, neuveriteľné. Crash Bandicoot už je prvý, neuveriteľné, ovie. Crash Bandicoot sa snaží obehnúť aj prvého. Bude to súboj. Je to tam, sme prví. Crash Bandicoot je prvý a získava fialový diamant. Neuveriteľné. Yes, je to tam. To bolo len, dámy a páni. Skoro ma ku koncu cieľu obehol. Road Crash. Sme najlepší. Crash Bandicoot je najlepší Schumacher zo všetkých. Posledné kolo, dámy a páni, a potom nám nabehne boss. Ale hen to vypadalo, ako keby to bola hlava bossova. No, zase, ukážka to nás nezaujíma. Crash, crash, crash. Hen ten stále do kolečka sa opakuje. Snaží sa nás akoby vyprovokovať, dámy a páni, ale my sa nenecháme vyprovokovať. Ó, to čo je, aký oný, to čo je Shrek, dámy a páni. Momentálne vidíte v priamom prenose Shreka. Počkaj, on mi môže flaknúť, jasné. To je dvojitý Shrek, dámy a páni. On má dvojitú hlavu a dvojité oči. 10 očí ma. Chápeš, to je proste Shrek. Starodobý Shrek. Zase žaba. Žaba neblázni. Zase dvojitý Shrek, dámy a páni. Práve vidíte priamo prenose dvojitého Shreka, ktorý zaháňa komáre, pretože nemôže spať. Zase dvojitý Shrek, dámy a páni, v priamom prenose. Snaží sa odohnať komáre, pretože ho štípu. A chrúňo Serus, chrúňo už si aj odletel. Ho. Na čo sa zaháňa tým mečom, keď je taký ťažký a potom len vydáva také divné zvuky? Počkaj, toto by som mohol zobrať. To si robí srandu, ale máme život. Sice sme prišli o Umbru, ale máme aspoň život. Zase dvojitý Shrek sa tu oháňa pred komármi. Dvojitý Shrek sa snažil zasiahnuť Crasha Bandicoota, no Crash Bandicoot sa nenechal vytočiť.
A bomba nám za chvilku buchne. A život, že by som to odondial. Nemôžem to zobrať tú krabicu, lebo sa zabijem. A nechcem sa zabiť. Zase tu je Gandalf, dámy a páni. Neuveriteľné, ale vidíte priamo prenose Gandalfa a Gandalf mi ublížil. Gandalf mi zobral môjho starého dobrého kamaráta Umbru. Starý dobrý kamarát Umbra, odpočívaj v pokoji. Čoskoro ťa zoberiem nejaké krabici, takže neplač. Ďalšia krabica, neuveriteľné, ale nehal som tam jablko. Jablka sú veľmi dôležité. O, zase Gandalf. Gandalf, jasne, však ty si na každom rohu. Sice si nafejkovaný, máš rovnakú... Tak to si... Aha, on sa mi ešte vysmieva. Gandalf, no počkaj, ja ti dám. Á, Gandalf 1. Gandalf 1 sa ma snaží zabiť. Sice mu to nejde. O, Gandalf 1 je dole. Gandalf 2 na mňa čaká. Gandalf na mňa čaká. Gandalf 2. Zoberme jablko. A tu je Gandalf 2. Tento ma zabil. Počkaj, ja sa ti teraz budem vysmievať. Tak, tu máš. Už som sa ti vysmial. Tam máš, brachu. Zase dvojitý Šrek sa Dvojitý Šrek tentokrát sa snaží odohnať osy a komáre. Tentokrát sa ho snaží aj poštípať osa, dámy a páni. Takže teraz máme bonusový level. Takže teraz ideme, bonus máme. O, ja som sa zlakol, že už to nedám proste. Tuto krabice tiež zničíme. A máme tam aspoň jedno jablko, však čože. Však budeme one skromný, no ne. A život, ten je dôležitý. Život je najdôležitejšia vec, dámy a páni. Keď nemáš život, tak si pekne v prdeli. Focus 2017. Keď nemáš život, tak si pekne v prdeli. Nie, to som nechcel. No, tam som to mohol zobrať, tam som ešte mohol zobrať ďalšie krabice. Počkaj, teraz by som sa mal odraziť. Dvakrát. Tak. Poď. Dobre, super. Dobre, už to máme konečne. 44, 45 životov, dámy a páni, neuveriteľné. Ako sme dobre na tom. 63 krabíc z 91. No, dvojitý Šrek sa tu doháňa zase. Dvojitý Šrek nás nikdy nezastaví. Jabba, neblázni. Jabba, neblázni. Jackpoint, ten sa nám vždycky zíde. Dôležitá súčasť tejto hry, jackpoint a životy. Zase dvojitý Šrek. Tentokrát ho musíme preskočiť. Ó, ja som, no, ty kokos, ja som zabil dvojitého Šreka, dámy a pani. To by chcelo spomalenú ukážku. Poprosím v edite to ešte raz opakovať. Tú scénu, ako som ho zabil. Ďakujem, pán edit. Gandalf. A on zo mňa spravil žabu, to si robíš prdel. Ideme zase zabiť dvojitého Šreka, dámy a pani. Ó, dali sme dvojitého Šreka, až sa mi normálne prst šmykol z klávesnice. Tak, super, žabu sme dali dole. Sice za chvíľku Ujo Gandalf bude po nás útočiť. Ó, ale Gandalf, to nemyslíš vážne. No, dámy a pani, najprv budem musieť zabiť kozu, pretože koza mi tam bude zavadať, potom budem musieť skočiť naspäť. A potom zabijeme Gandalfa. Už mám takú taktiku na to. O, zase sme zabili dvojitého Šreka, dámy a páni. Tak. Takže najprv zabijeme kozu, aby mi tu nezavadzala, aby som tam mohol stokovať. Tak, teraz preskoč. Je minenku. A to, ono to sem doletí, chápem. Teraz ideme zabiť Gandalfa. Bang, tam máš Gandalf. Ha, ha, ha. A už sme pri cieli. Oh shit, tu je dvojitý Šrek, dámy a páni. Dvojitý Šrek sa nás snaží zase zabiť. To si robíš prdel, to jak mám teraz dať. Mám na neho vyskočiť? Počkaj, tu je žaba. Žaba, ešte aby ma neohrozovala. Asi mám na neho vyskočiť, ja si myslím. Lebo to by som nepreskočil hento. Z ľavej strany pokúsim sa na neho vyskočiť. Jak som sa zlákol, ty kokos. Jako mi treskol.
Alebo ja to mám z jamou preskočiť, jasné. Z jamy to mám proste asi. Pozrite sa, že teraz keď skočím naňho a musím sa zatočiť asi. Bang, tam máš žaba. Musíme tohto Gandalfa ešte zabiť. Tak, ono to doletí len sem. Gandalf, nezabíješ ma, neboj sa. Oh, ne Gandalf, prosím. Tam máš. Super, už si dead. Máš to tam, čo si nechcel mať. Počkaj, teraz to bude ťažké toto. Nie, že mi pritankuje, ty kokos. Bang. Skúsim to spraviť nasledovne. Oh, damn, ja som najlepší, ja som najlepší. Dali sme to jak šefici. To bolo teraz posledné kolo, alebo predposledné? A jasné, to je posledné kolo, takže teraz bude boss. Teraz bude boss. No, teraz to bude tiež hardcore. Máme tu posledné kolo, dámy a páni, čiže bossa. Boss všetkých bossov. Ach jej, no poď. No to som zvedavý, čo bude za hovadinu toto. Aha, tak to... Ale to si robíš srandu, to jak sa mám uhýbať tomu. A ja sa budem približovať k nemu, jasné. To je hovadina, jak sa mám pred ním one. Aha, ja to mám takto oklamať, chápem. To čo je za hovadinu toto? To je aká hovadina? A jasné, ja sa budem musieť k nemu približiť, takto. Oklameme ten systém tej hry. To sa nedá, to ani neviem, kedy mám vyskočiť. To neviem odhadnúť správne. Zase tá gula. Super, čo ma prenasleduje. A teraz. 3, 2, 1. Bang. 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 Teraz pošle gulu na mňa. To je hovadina, to ja musím rýchlo, ja musím mať rýchle one, reflexy. Takže gula, aspoň už viem naspamäť to. Tak, do prčíc. Ešte raz. Gula. Bang. To sa nedá, one, ja som aj prvšie vyskočil. Gula. Bang. Super. Teraz ohnívá ona. Blbosť. No, umbru mi to zobralo. Teraz z ľavej strany. Aha, on si počká, aby som ho bachol. A teraz ma to hodí z opačnej strany. Gula. Druhá gula. Hopa. Oheň. Do prdele! Ešte raz. Gula. To sa nedá, jeminenku. No. To... Áno. Dobre. Guys, ja to dám veľmi rýchlo. Bez toho, aby... Gula. Bang. Bang. Z ľavej. Je to tam, dámy a páni, práve som to vyhral. Bolo to veľmi ťažké. OK, takže sme to vyhrali, všetky kola sme vyhrali, OK. OK, dámy a páni, týmto mi to bolo všetko, ja sa s vami ľúčim a vidíme sa u ďalšieho videa. Ešte si to idem dať uložiť, aby som to mal uložené. Save game, OK, máme to uložené. Ešte sa môžete tešiť na ďalšie dve časti. Počkajte, to chcem len tak znázorne kúknuť, len tak približne, pokúkať čo aj ako. A jasné, lietadla. Ďalší diel bude tiež veľmi brutálny. Vidíš, toto bude future, to viem.
ale tie lietadla, to ma najviac bavilo. OK, dámy a páni, ja sa s vami lúčim a vidíme sa u ďalšieho videa. Ešte by som mal v pláne natočiť dve časti. Čus!